Milé študentky, milí študenti, rád by som sa vám prihovoril pri príležitosti dňa 17. novembra. Tento deň si pripomíname dve historické udalosti. Tým prvým je vznik Medzinárodného dňa študentov a tým druhým deň boja za slobodu a demokraciu. Tieto dve historické udalosti nám pripomínajú, že sloboda nie je úplne samozrejmosťou. Ja musím podotknúť, že tieto dni, hlavne po udalostiach novembra 1989, znamenajú, že máme na Slovensku slobodné voľby, ktoré sú demokratické a hlas každého občana je rovnaký. Ja som rád, že táto demokracia sa premietla aj do akademickej sféry, kde členovia akademickej obce majú svoje právomoci. To, že dnešná situácia nie je jednoduchá, potvrdzujú aj udalosti okolo pandemickej situácie. Ja som však presvedčený v kontexte aj na historické udalosti, že akademická obec na Slovensku zvládne procesy vzdelávania, vedy výskumu, ale aj morálky na vysokej úrovni, že vysoké školy si naplnia svoje poslanie. Pri príležitosti dňa 17. novembra som sa rozhodol udeliť 17 študentom našej univerzity cenu rektora pri príležitosti dňa boja za slobodu a demokraciu za vynikajúce študijné výsledky. Ďakujem vám, študenti, za vaše študijné úspechy a ďakujem všetkým študentom našej univerzity za to, že prispievajú k dobrému menu našej alma mater.